Zdravím vás pri tomto videu, moje meno je Martin Legerský a dneska vám tu ukážem taký zostrik z lesného trénovania. Treba aj kúsok ruky natiahnuť, takže dáme tak. Natiahneme ich. Tak. Kontroluje, takže pohoda. A ideme na druhú ruku. Druhá ruka to isté. Točíme sa a natiahneme sa. By som začal takým stretchingom, tento stôl postačí snať, asistent je tu, takže pohoda. Začiatok si natiahneme nožky, tak to si dáme a ideme až ku nohe. Tak, vystretá noha k nohe až. To isté urobíme aj na druhej nohe. Cvihneme ju a natiahneme sa teraz mobilom. Vystretá noha zas. Zapojíme do rozcvičky kúsok aj silu, takže ideme urobiť takých zo pár klikov. No takže ideme urobiť zo pár klikov. To by bolo. S tými klikami som to asi nevypočítal kus. Teraz, aby sa nepovedalo, tak kúsok zacvičím aj nohy, takže ideme urobiť drepy. Všetko. Aké by to bolo športové video, kebyže nakoniec nie je aspoň streľba, tak skúsime s touto loptou na čo nájsť. Keď už som urobil také perfektné veci, tak pridám k tomu aj také triky. Týmto videom som chcel povedať a naznačiť to, že športovať môžete všade, takže to, že nemáte priestor alebo čas, je výhovorka. Vždycky sa dá čo dá nájsť.